Minister financií Igor Matovič začal predstavovať daňovo-odvodovú reformu, on ju dokonca nazýva revolúciou. Čo všetko navrhuje a aké dopady možno očakávať, tak na to sa pozrieme v nasledujúcej trojici podcastov. Začíname prvou časťou seriálu, tou, čo sa týka rodín, príspevkov a prídavkov. O všetkých detailoch sa budem rozprávať s Radovanom Ďuranom, ktorý upozorňuje aj na najväčší problém, ktorý táto prvá časť zmien so sebou nesie. Tá neadresnosť je jeho najväčší problém. Keby sme sa sústredili len na tých 170 000 detí, o ktorých hovorí Matovič, a poskytli im 200 eur, tak to stojí tretinu. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Pozrieme sa na tú prvú časť, ktorá sa týka rodín. A ja uvediem 4 hlavné body, o ktoré ide, a potom si ich prezrieme detailne, čo znamenajú a ako má vyzerať ich financovanie. Tak teda poprvé je to prídavok na dieťa. Do 18 rokov sa má zvýšiť na 30 eur a pre deti, ktoré majú nad 18 rokov, do skončenia vysokej školy má byť tento prídavok 50 eur. Čo ty na to? Ak prídavok na dieťa je klasický demograant, to znamená v slovenských podmienkach túto dávku dostáva každý, bez ohľadu na to, v akej príjmovej situácii sa rodina nachádza. Takže nech je to dieťa ministra alebo dieťa veľmi dobre vyplateného manažéra, dostáva prídavok na dieťa a netreba si vysvetľovať, že takýto transfer je úplne zbytočný. A v Českej republike sú prídavky na deti obmedzené pre nejakých 40-50% rodín s tými nižšími príjmami. To znamená, rodiny s vyššími príjmami nedostávajú dávku. Toto zvýšenie teda nedáva v tomto kontexte zmysel, pretože vlastne nerieši chudobu, ale len presúva peniaze bez toho, či to tie rodiny potrebujú alebo nie. A otázka je samozrejme, prečo by vysokoškolské deti mali mať vyšší prídavok na dieťa, keď možno tretina vysokoškolákov je už zárobkovo činná. Takže tá istá osoba, ktorá má vlastný príjem, ešte dostáva dávku ako dieťa. Jasné, takže opäť narážame na neadresnosť, k čomu už viackrát pri rôznych opatreniach sme sa dostali. Ďalším bodom z týchto opatrení sú tzv. Služby deťom alebo krúžkovné, teda príspevok pre deti od 3 do 18 rokov práve na voľnočasové aktivity, krúžky, šport, a to má byť mesačne 70 eur. Narážame teda opäť asi na podobný problém? Narážame na ten istý problém, pretože vlastne ten dôvod, ktorým to Matovič obhajuje, je vlastne veľa detí, ktoré sú v príjmovej chudobe alebo ich rodiny sú v príjmovej chudobe a nemajú prostriedky na to, aby si zaplatili krúžky. Tak pochopiteľne otázka je, prečo túto dávku dávame všetkým, keď ich rodičia si môžu dovoliť zaplatiť tieto krúžky. A sú to klasicky zase obedy zadarmo, teda nie zadarmo, ale bezplatné obedy a bezplatné krúžky. V niektorých športoch alebo v niektorých mestách táto suma stačiť nebude. Môže sa stať, že niekde tá cena vzrastie práve preto, že poskytovatelia budú vedieť, že alternatív je na danom mieste málo a budú si môcť vypýtať 70 eur mesačne. Otázka je, že či tieto služby vzniknú v oblastiach, v dedinách a osadách, kde nie sú. Či je to dostatočná suma a že či toto bude stačiť. Je to najväčšia položka z celého tohto balíka. Je to nová položka, krúžkovné je nový druh dávok, ale dnes už existujú centra voľného času, obce to nejakým spôsobom financujú a uvidíme, že či dôjde len k presunu peňazí z jednej kasy do druhej, čiže zo samosprávnej kasy sa to bude financovať z centrálnej kasy. Má to svoju výhodu v tom, že rodičia budú môcť manažovať tie peniaze, rozdeliť ich medzi rôzne krúžky, ale na druhú stranu začne sa vytvárať centrálny systém, v ktorom budú evidovaní všetci tréneri, učitelia, doučovatelia, kadejaké voľnočasové aktivity, a všetci vlastne budú z tejto sumy platiť 29% daň. To znamená, že tá skutočná suma, ktorá v tom, do toho sektora príde naviac, je 50 eur. Z toho návrhu není jasné, že aké dôchodkové poistenie štát sľúbi trénerom, učiteľom, kaučom za poskytovanie týchto služieb. Jediná výhoda je, že oni už nebudú musieť túto sumu vykazovať v žiadnom daňovom priznaní. Áno, pri tých 29% ako odvode, ktoré musia z tohto príspevku
všetci títo poskytovatelia krúžkov, tréneri alebo nejaký vedúci tých krúžkov odviesť. Spôsobí to ten problém, že ak doteraz rodičia platili krúžok dieťaťu klasicky, tak ten poskytovateľ krúžku alebo učiteľ, tréner získal vlastne celú tú sumu, pričom teraz, keď to pôjde aj cez tento príspevok, vlastne veľkú časť z toho musí odviesť štátu. Neurobí to teda ten efekt, že vlastne bude menej výhodné poskytovať tie krúžky, keďže vlastne môžeš ako poskytovateľ toho krúžku o viac v princípe prísť? Áno, toto je dôležitý postreh, že ako to ovplyvní rozhodovanie tých samotných poskytovateľov, pretože tá daňová revolúcia sa nesie také myšlienke, že obmedzenie daňových výnimiek, odvodových výnimiek, a je to vlastne snaha asi rovnakým spôsobom zdaniť každý príjem, ktorý vznikne, a to uvidíme aj v utorňajšej tlačovke, ktoré všetky nové príjmy budú zdanené a ktorá spotreba bude zdanená novými daňami. Ale môže to viesť k tomu, že pre niektorých poskytovateľov takto zdanený príjem bude nevýhodný a môžu si o túto daň zvýšiť ten poplatok za poskytovaný krúžok, aby v čistom boli na tom istom, ako boli doteraz. Jasné. Posledným štvrtým bodom tohto návrhu, ktorý sa týka rodín, je rekreačný bonus a ten sa týka detí do 18 rokov, ktorý by mal byť vo výške 30 eur mesačne, čo teda znamená 360 eur na rok. Existuje už takéto nejaké opatrenie aj dnes a opäť, čo toto všetko prinesie, zmení, aký tam môže byť negatívny efekt? No toto je najhoršie opatrenie z celého toho balíčka, pretože je to opäť snaha bezplatne poskytovať nejakú službu, ale zase ľudia, ktorí s rodičmi lietajú na dovolenky do Karibiku, dostanú príspevok na to, aby mohli ísť do Tatier, do hotela. Nedáva to z pohľadu solidarity nejaký žiadny zmysel a poznajú to zamestnanci už v podobe nejakého rekreačného bonusu, ktorý zaviedol Danko. Sú s tým celkom významné účtovné problémy a je to snaha pomôcť domácemu turistickému sektoru, ktorý ale aktuálne nemá problém, pretože ten zahraničný cestovný ruch je limitovaný covidom. Každopádne toto je najzbytočnejší výdavok, pretože není tam vôbec z toho jasné, čo sa má zlepšiť na Slovensku. Ak má byť cieľom zlepšenie turistického ruchu, no tak dajme to rovno prevádzkovateľom do vrecka a nech si s tým urobia, čo chcú. Ale bude to účtovne komplikované a zdá sa, že Matovič tým vlastne sleduje transparentnosť. To znamená, že sa chce dostať do príjmových pokladníc poskytovateľov turistických služieb a znižiť šedú ekonomiku týmto spôsobom, pretože ako náhle takáto platba bude zaevidovaná, tak už sa to bude musieť vykazovať, platiť DPH a všetky ostatné poplatky s tým súvisiace. Je to skôr snaha o získanie prostriedkov do štátnej kasy a legalizáciu činnosti. Do vysvetlenia na záver iba teda doplním, že áno, tento príspevok sa týka len využitia doma, teda na rekreáciu na Slovensku, lebo v úvode to nezaznelo, neuviedla som to tam. Keď to teda celé takto zrátame, tak pracujúci rodič môže získať týmto novým systémom 200 eur mesačne na svoje dieťa a nepracujúci 100, čo má teda motivovať rodičov, aby boli pracujúcimi, akože tento príspevok im má dodať ďalšiu motiváciu. Z čoho sa ale všetky tieto výdavky majú financovať a sú dlhodobo udržateľné? Ja by som sa ešte pozastavil pri tom predpoklade, že ten veľký finančný rozdiel medzi pracujúcim a nepracujúcim rodičom má motivovať rodičov, aby pracovali. No, my máme na Slovensku celkom veľký počet neobsadených pracovných miest a to znamená, že tie pracovné miesta buď sú neatraktívne, alebo sú v nesprávnych lokalitách. Inak povedané, matka, ktorá by aj niekde v osade alebo v odľahlej dedine chcela pracovať, tak proste nemôže, pretože na jej mieste to pracovné miesto nie je. To je taká obľúbená mantra, ktorá hovorí, že znížime priame zdanenie, ľudia budú ochotní viac pracovať. Tak tam, kde si tí zamestnanci môžu vyberať, tak tam to platí, ale tam, kde tie pracovné miesta chýbajú, napríklad kvôli neustálemu zvyšovaniu minimálnej mzdy, tak tam to ten efekt mať nebude.
Takže je to stále tá klasická slovenská hra, ktorá hovorí, že len aby Rómovia nemali viacej, takže musíme viac podporovať pracujúcich. Pričom my vieme, že pracujúce rodiny, kde sú dvaja zamestnaní za priemernú mzdu alebo za mediánovú mzdu, tak si tieto výdavky dovoliť môžu. Takže obecné hodnotenie toho balíčka je také, že tá neadresnosť je jeho najväčší problém. Keby sme sa sústredili len na tých 170 tisíc detí, o ktorých hovorí Matovič, a poskytli im 200 eur, tak to stojí tretinu. A nedostali by sme sa do toho, čo predstavujú tie zdroje financovania. Tie sú síce napočítané na celý objem tohto balíčka, ale viac menej vychádzajú z toho, že na tej paušálnej dani si štát rovno nazad zoberie 300 miliónov a tým, že na trh vynaloží ďalších 900 miliónov, tak tie budú mať nejaký fiškálny efekt, prejavia sa v spotrebe domácnosti a tie domácnosti zaplatia DPH, takže od nich sa má zobrať ďalších 150 miliónov eur. Takže to financovanie je postavené do veľkej miery na týchto dvoch efektoch a potom tam je klasicky zníženie výdavkov na obranu, neplnenie 2% záväzku o 200 miliónov eur, ale to má vláda právo si rozhodnúť. A jediná skutočná úspora, ktorá tam je, je navrhované zníženie počtu zamestnancov verejnej správy o 2%. Lenže my za posledných 10 rokov a reformy typu ESO vieme, že štát má obrovský problém so znižovaním počtu zamestnancov. Uvidíme, či sa to podarí. Takže opäť je to postavené na tom, že štát chce ďalšie dane zvýšiť, to je konkrétne odvod z hazardu, kde zase nehľadí sa na to, akú negatívnu externalitu hazard spôsobuje, ale jednoducho je to typ dane, ktorá sa vždy môže zvyšovať. A potom je tam zavedenie nešťastnej milionárskej dane, ktorá má financovať 1,5% tohto balíčka, ale zároveň je to otvorenie pandorínej skrinky, kde každý ľavicový alebo populistický politik si na túto daň rád siahne a bude sa hrať so sadzbami aj s tou hranicou zdanenia. Takže je to také veľmi riskantné opatrenie. Ďalším takým veľmi polemickým opatrením je odobratie samospráve 200 miliónov eur, ktoré chce štát použiť na financovanie tohto krúžkovného, čo sa môže skončiť tým, že obce dajú menej na existujúce centrá voľnočasových aktivít a v konečnom dôsledku si tieto centrá nepolepšia, akurát sa presunie zdroj financovania. A navyše obce to môžu ešte kompenzovať zvyšovaním daňového zaťaženia nehnuteľností. No, zvyšovanie efektivity štátnych podnikov je klasický príbeh, ktorý je nám vždycky sľubovaný, ale v novom rozpočte, keď sa pozrieme, tak s tým vláda nepočíta, že sa podnikom podarí vyplatiť vyššie dividendy, takže je to otázne. Zrušenie poistiek štátneho majetku, efekt je neistý a čísla k tomu chýbajú, takže ono je to ťažko komentovať, ale takáto úspora možná je, ale môže sa prejaviť v tom, že štát sa bude menej starať o svoj majetok, pretože ho poisťovne nebudú tlačiť do všetkých povinných revízií a technických úprav. Tak nástrah je tu zjavne veľa a tých negatívnych externalít, ktoré môžu a zjavne aj budú vyplývať z takýchto opatrení, ak by boli schválené. To, keď už na záver zhrnieme, tak ono to pôsobí celé dokopy ako veľký, hej, ako si aj sám hovoril, obed zadarmo alebo veľký sociálny balíček. Dá sa na tom nájsť nejaké pozitívum, alebo je to vyslovene vec, ktorá bude oveľa viacej mať negatívneho vplyvu? Musíme sa na to pozrieť v celkovom kontexte verejných financií. My máme deficit 5 miliard eur, ktorý sa má teraz znižovať a vláda nemá na stole opatrenia, ktorými by vedela znižovať výdavky. A to znižovanie počtu zamestnancov je vlastne taký typický nástroj, ktorý sa používa na znižovanie všeobecného deficitu, ale my namiesto toho ho chceme použiť na zvyšovanie výdavkov. Takže ten problém sme si presunuli na neskôr a budeme ho musieť riešiť nejakým iným zvyšovaním daní, čo veľmi nechceme, pretože problém verejných financií nie je v nedostatku príjmov, ale v nekvalite výdavkov a v neefektivite výdavkov. Takže namiesto výdavkovej reformy tu máme návrh, ktorý má ešte viac zvýšiť niektoré výdavky a nevyrieši to nejakým spôsobom deficit verejných financií. To pozitívne sa tam fakt hľadá ťažko, pretože tá neschopnosť poskytovať dávky adresne je tak silné negatívum, že aj tie malé pozitíva toho krúžkovného konceptu sa tým strácajú. Ďakujem.
Budeme pokračovať samozrejme aj v ďalších častiach tejto ohlasovanej daňovo-odvodovej reformy. Ďalším kolom bude zdaňovanie práce, na ktoré sa pozrieme v ďalšom dieli a budeme očakávať aj to tretie, posledné, ktoré sa bude týkať zdaňovania podnikania. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. A hoci vám rodinný balíček neponúkneme, radi vám budeme prinášať ďalší obsah. To môžeme robiť aj vďaka vám a my budeme veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.